Počas ropnej krízy v 70. rokoch Nemecko zakázalo jazdu v nedeľu. Spojené štáty zaviedli maximálnu rýchlosť 88 km za hodinu a Briti zvažovali prídelový systém na benzín. Západ pocítil ropný šok okamžite. Ale čo východný blok? Zatiaľ čo Sovietsky zväz predával ropu a plyn a Moskva inkazovala miliardy, Československo, Poľsko a ostatné socialistické štáty boli na tejto energii existenčne závislé. Prečo ropný šok urýchlil pád systému, ktorý má byť podľa vlastnej propagandy stabilnejší než Západ, sa dozviete v nasledujúcich minútach. Sovietsky zväz a jeho satelity nečelili frontám na pumpách. Neregulovali ceny pohonných hmôt, nezavádzali prídely. Dôvod? Vlastné zdroje ropy a prístup k nej cez ropovod Družba. Napriek tomu ich kríza zasiahla. A ešte zničujúcejšie ako Západ. Západ sa spamätal v priebehu nasledujúcich rokov. Východný blok sa z otrasov nespamätal nikdy. Sovietsky zväz bol v roku 1974 najväčším producentom ropy na svete. Ťažil vyše 8 miliónov barelov denne. Nebol členom OPEC, ale značne profitoval z vyšších cien na svetových trhoch. Export ropy vzrástol zo 72 na 122 miliónov tón v roku 1977. Išlo o nárast 60% za 5 rokov. Do štátnej pokladnice tekli devízy, ktoré umožnili nákup západných technológií, dotovanie spotrebného tovaru pre obyvateľstvo a financovanie zahraničnej politiky. Sovietskí občania žiadnu krízu nepocítili, teda aspoň nie v rokoch 73 až 75. Ceny benzínu boli smiešne nízke, ekvivalent dnešných 10 centov za liter. Obdobie po roku 73 nazývalo zlaté 70. roky. Éra lacnej ropy a zdanlivej prosperity. Vysoké ceny ropy v 70. rokoch sa ukázali byť pre Sovietsky zväz smrteľnou pascou. Politbyro pod vedením Brežneva urobilo fatálnu chybu. Namiesto reforiem zastaraného centrálne plánovaného hospodárstva sa začalo spoliehať na príjmy z ropy. Prečo meniť systém, keď peniaze tečú samé? Podiel ropy a plynu na sovietskom exporte vzrástol z takmer 16% v roku 1970 na 53% v roku 1985. Sovietsky zväz sa stal štátom závislým od jednej komodity a jej ceny na svetových trhoch. Sovieti predávali ropu krajinám východného bloku za umelo nízke ceny. Výška subvencií predstavovala približne 9 miliard dolárov. Pre porovnanie, 9 miliard dolárov v roku 1980 predstavovalo približne 2 až 3% sovietskeho HDP. Podľa prvého námestníka ministra zahraničného obchodu Ivana Semikastnova boli ceny pre socialistické krajiny fixované dohodami z roku 1970, kým svetová cena ropy vyskočila z 3 na 12 dolárov za barel. Československo, východné Nemecko, Poľsko a ostatné krajiny RV, HP naďalej platili starú cenu. Rozdiel doplatil Sovietsky zväz. Táto dotácia bola po vojenských výdavkoch najväčším sovietským nákladom na udržanie východného bloku. Moskva sa dostala do pasce vlastných dotácií. Zlom nastal v roku 1985, v ktorom Spojené štáty presvedčili Saúdsku Arábiu, aby zvýšila produkciu a zrazila ceny ropy. Cena ropy Brent klesla z takmer 37 na necelých 15 dolárov za barel. Sovietské príjmy sa prepadli o vyše 60%. Zrazu nebolo za čo kupovať obilie, spotrebný tovar a technológie. Niektorí ekonómovia považujú 13. september 85 za skutočný začiatok konca Sovietskeho zväzu. Gorbačovové reformy, perestrojka a glasnosť boli už len zúfalou snahou zachrániť potápajúcu sa loď. V 70. rokoch sme žili dobre, boli sme chudobní, ale nevedeli sme to. Potom prišiel Gorbačov a zrazu nebolo nič. Vtedy sme pochopili, že tie peniaze z ropy niekam zmizli. Takto si nakoniec sovietskej éry spomína jeden pamätník z Ruska. Poľský zázrak a jeho tienisté stránky. Poľsko v 70. rokoch nasadilo odvážnu, ale hazardnú stratégiu. Nový líder Edvard Gierek sa rozhodol modernizovať Poľsko za každú cenu západnými úvermi. Poľsko si požičiavalo na licencie na výrobu aut, známy poľský Fiat, technológie na výstavbu panelových sídlisk a zariadenia na modernizáciu baní a hutí. Plán bol jednoduchý. Požičať si na západe, vybudovať moderný priemysel, predávať produkty a splatiť dlhy z výnosov. Keď v roku 1973 vzrástli ceny ropy, Poľsko sa ocitlo v pasci. Klesol odbyt pre export hotových výrobkov spôsobený ekonomickou recesiou na západe
a vzrástli splátky úverov. Kombináciou týchto faktorov zahraničný dlh vyskočil za 9 rokov z 1,5 miliardy na 25 miliard dolárov. Išlo o extrémny nárast. V prepočte na obyvateľa išlo o jeden z najvyšších dlhov na svete. Dlh sa nedal splácať. Poľské vedenie začalo obmedzovať dovoz spotrebného tovaru. V Poľsku, kde bol nedostatok normov, to znamenalo ešte dlhšie fronty a prázdnejšie regály. Sociálne napätie rástlo. V roku 1976 prepukli prvé protesty. Robotníci pracujúci v automobilkách vyšli do ulic. Režim ich potlačil, ale ukázalo sa, že politická stabilita je krehká. Pocity obyčajných Poliakov verne odrážajú spomienky jedného pamätníka. V roku 1974 stáli ľudia pred mesiarstvami od 3 rána. Mäso bolo, ale len na prídel. Môj otec hovoril, že za to môže tá ropná kríza, aj keď oficiálne to nikto nepovedal. Rok 1980 sprevádzali obrovské štrajky v lodských lodeniciach, ktoré vyústili do vzniku Solidarity pod vedením Lecha Wałęsu. Podľa článku v zborníku Európska civilizácia bola prvá ropná kríza, jedným z kľúčových faktorov, ktoré spustili reťazec vedúci k pádu komunizmu v Poľsku. To je dôležité zistenie. Kríza nezasiahla všetky krajiny východného bloku rovnako, ale Poľsko bolo najzraniteľnejšie kvôli svojej ambícii dohnať Západ za každú cenu. Československo zaviedlo po invázii vojsk Varšavskej zmluvy z roku 1968 konzervatívny stabilizačný režim pod vedením Gustáva Husáka. Normalizácia znamenala návrat k centrálnemu plánovaniu, obmedzenie kontaktov so Západom a konzervatívnu investičnú politiku. Československo si nepožičiavalo na Západe v takom rozsahu ako Poľsko. Husák nechcel hazardovať a to paradoxne ochránilo republiku pred najhorším. Československo dovážalo vyše 90% svojej ropy zo Sovietskeho zväzu cez ropovod Družba, priateľstvo. Platila transferovými rublami, umelou účtovnou jednotkou. Za sovietsku ropu tak reálne posielala na východ priemyselné výrobky. Autá, stroje, koľajové vozidlá. Sovietske ceny boli subvencované, čiže nižšie ako svetové. Sovieti predávali ropu satelitom za ceny z predchádzajúceho 5-ročného plánu. V praxi to znamenalo, že Československo platilo v tom čase za ropu menej ako polovicu svetovej ceny. Ročný dovoz v tomto období bol zhruba 15 miliónov tón a sovietske dotácie len pre samotné Československo predstavovali približne 600 až 800 miliónov dolárov. Pred rokom 1973 platilo v Československu niečo, čo by sa dalo nazvať rýchlostným rajom. Vtedy mohli osobné autá mimo obce jazdiť bez maximálnej povolenej rýchlosti, a to na základe vyhlášky z roku 1971. Rýchlostné limity 110 km za hodinu na diaľnici a 90 km mimo obce zaviedol až zákon z roku 1975. Málo kto vie, že tieto limity pôvodne nemali nič spoločné s bezpečnosťou, ale boli priamym dôsledkom ropnej krízy. Podľa Karola Svobodu v článku Vplyv vnejších podmieniek na zahraničný obchod Československa mali vonkajšie faktory vrátane ropnej krízy dopad na československý zahraničný obchod. V roku 1973 zasiahol ropný šok západné krajiny naplno. Fronty na benzín, zatvorené pumpy, panika. V Československu nič také viditeľné nebolo. Nie preto, že by sa nás kríza netýkala, ale preto, že ju systém absorboval inak. Pumpy fungovali a ceny zostali stabilne nízke. No pod povrchom sa začali meniť pravidlá. Spotreba sa tlmila, dodávky sa riadili centrálne a opatrenia sa balili do technických vysvetlení. Najviditeľnejší príklad? Zníženie rýchlostných limitov. Oficiálne bezpečnosť, v skutočnosti úspora paliva. Väčšina vodičov to vnímala ako dopravné opatrenie, nie ako reakciu na globálny problém s ropou. Ešte jasnejšie sa limity systému ukázali o pár rokov neskôr. Na začiatku 80. rokov, keď Sovietsky zväz potreboval tvrdú menu, obmedzil dodávky ropy svojim spojencom a viac exportoval na západ. Ukázalo sa, že bratská pomoc má svoje hranice. A keď ide o prežitie systému, Moskva uprednostnila v prvom rade seba. Ekonomiky závislé od lacnej energie začali narážať na svoje limity. V Československu to znamenalo tlak na výrobu, horšiu dostupnosť tovaru a zhoršenie kvality každodenného života. Nedostatok nie je kríza. Dobová propaganda opakovala, že v socializme krízy nie sú. Kríza teda oficiálne neexistovala. Socializmus ju nepripúšťal. Namiesto toho existoval nedostatok. Tichý, rozptýlený,
a bez jasného priznania príčin. Médiá hovorili o kríze kapitalizmu na západe, zatiaľ čo doma sa realita menila nenápadne. Menej kvality, menej výberu, viac kompromisov.